Toto. Ja viem o guličkách jeden taký vtip. Je detský, prepáč mi len, že ťa kopírujem. Možno by až po vysielaní som mala porozprávať, ale je milý. A myslím si, že ty si začala o guličkách, nie ja. Ja to interpretujem, no, no, tak to není. Vidíš, ja ani neviem, čo to je. Tak ja poviem ten vtip. Jeden človek prišiel do lekárne a povedal magistrovi, prosím, ja som našiel takúto guličku, skúsili by ste, čo to môže byť? Tak on na to rôznymi špeciami pôsobil, polieval to chemikáliami a neviem čím, potom to pod mikroskopom skúmal a furt nevedel to zistiť. Tak z toho kuštík odhryzol a povedal, prosím vás, nebude to hovno. A on hovorí, viete čo, že máte pravdu, ja som si to našiel ráno v nohaviciach v pyžame.